Kanál Cestovatel Maroš uvádza reportáž. Výlet Český Těšín a Čiešiň. Časť B. Z dôvodu veľkej dĺžky záberov musela byť reportáž rozdelená na dve časti, na časť A a časť B. V časti A ste videli. Ak to bude všetko takto dobre značené, tak to nebude možno až také ťažké dneska v tom Českom Tešíne. Uvidíme, ako to má značené Čiešiň, či to má aspoň po česky napísané, ak tam bude mať nejaké tabule. No vyzerá to, že som predsa on asi prešiel všetko. No tak to máte aspoň schody, keď nie na rozhľadňu, tak aspoň sem dolu. Hop, hop, hop. A potom kotrmelec dolu. Tu môžete vidieť budovu stanice zo zadnej strany. No tam sa nachádza ešte aj autobusová stanica. Ja som mal v pláne sa vybrať ešte k jednej univerzite. Tam je aj zastávka vlastne železničná. Čiešín Univerzitet. Asi tak sa volá. Takže to som chcel ešte také mimo centra. Tak uvidíme. No je to blízko, akože odtiaľ to relatívne, takže uvidíme. Mám 2 až 4 hodiny ešte, aby som sa mohol... Ešte mám 2 až 4 hodiny vlastne behania po Polsku, viac nie. Už potom chcem byť naspäť v Česku. Už som na železničnom priecestí, tu máte ešte výhľad na okolie. Tu je obchodný dom Galeria Stella. No idem aspoň trošku nahliadnuť k tej pevnosti, čo som vám ukazoval pred chvíľou. Tu je ešte tá bobrovka. Uvidíme, no nejdem asi úplne k tomu, len chcem, aby ste to videli zbližšia. Aktuálne som na ulici Libuhňa. No už som pri tej pevnosti, čo som vám ukazoval. Takže sľub som dodržal, dostal som sa k tomu. A vchod je vlastne z bočnej strany, tuto. Tak môžem to ešte skúsiť. Cítite. Si skôr počujete, že som zadýchaný. Snažím sa to rýchlo behnúť. Tak som trošku ušetril čas. No je to nejaký dom generálny nový čiat. To je nejaký generálny dom, tak to bude dosť dôležitá stavba. Ale viac sa z toho nedozvieme asi. Ale aspoň niečo. Lepšie ako len bez žiadnej informácie, aby ste to mali. Je to, že tu už nie sú tabulky ako boli tam v parku. Na zámkovom. Tu už bolo na dlhé prekladanie. Takže odtiaľto sa už presuniem vlastne naspäť k trati a presuniem sa k tej univerzite, čo som vám chcel ukázať. Taká veľká. A vám ešte urobím krátky výhľad na túto ulicu, ale potom už fakt sa musím posunúť ďalej. Takže toto je ulica Katovická. No a idem sa presnúť pomaly k tej univerzite. Takže znova sa vám ozývam po zhruba 7 minútach chôdze a už sa nachádzam hneď pri zastávke Čiešín Univerzitet.
No, hneď. Uvidíte sami za chvíľku. Tu je výhľad zase na centrum mesta. Aj na trať v podstate. No a tu už je tá zastávka. Tam vidíte, začína perón. A semka, lebo kde to vedie. Tu už vidno len stromy, takže... A ono to samozrejme pokračuje ďalej, to mesto, aj na tej strane. A tam už nejdem. Takže budem pokračovať asi tu hore smerom. Sa nachádza Lidl. Taký ako každý iný. A nejako sa dostanem k tej zastávke a potom aj k samotnej univerzite. Takže toto je ulica Bielska. Ukážem vám dva v jednom. Tam dole je zastávka a výhľad na ďalšiu časť mesta. A to už nie je až taká zaujímavá časť, tak zbytočné tam ísť v podstate, lebo aj tak nemám na to už čas. Ešte mi ostáva hodinu 50, čo som si určil na prehliadku Čiešina. No a tu sa nachádza tá univerzita. Ja k nej vyjdem samozrejme, tak pri nej budeme rovno pokračovať. A vidíte, tu máte už napísané Welcome to the University of Silesia Čiešin Campus. Takže je tu univerzita nejaká. No. Tak tu už sa nachádzam pri tej budove univerzity. Vidíte, je tam napísané Univerzitet Šlásky, asi tak sa to číta. Isto nie, ale nejak to musím prečítať. Toto je možno, neviem, najvýznamnejšia možno univerzita v Čiešine. Je to možné, lebo keď som to aj priblížil, tak taký veľký nápis sa zobrazil na mapách. Takže musí byť významná. No dobre, tak teraz sa presuneme ešte k tej zastávke. Tak už sa nachádzam pri zastávke. Tu sú zase pohľady na trať. A pozrieme sa aj na nástupište. Ale nebojte sa, neprejdem ho celé. Iba tuto takto na okraj. Celkom rád pozerám tieto poľské železnice, lebo je to také ešte neokúkané pre mňa celkom. Na to, že je to jednokoľajka, tak je veľmi pekne zrekonštruovaná, opravená. Vidíte? Železnice Slovenskej republiky by si mali zobrať príklad z takýchto železníc. Po troch hodinách prehliadky myslím, že dobre padne toto pivo. Teda Radler, no. Aby som bol presný. Takže aktuálne som už na ceste do centra mesta a tam budeme pokračovať. No a tu sa nachádza ešte vstup do nejakého cintorína. Cmentax evangelicko-augsburgsky, založený v roku 1887. A tu je kruhový objazd, za ním budem pokračovať. Pardon, asi ešte 2-3 minúty rovno. A už by som mal byť v historickom centre mesta. Vidíte, tam už sú také tam je nejaká už historická budova. Aj kostolíky sa už približujú, vidím vežu. No a po centre mesta ešte som chcel stihnúť jeden park a od neho už potom prejsť do Českej republiky naspäť. Ale no, neviem no, či to stihnem do tej druhej prejsť do centrum a park. Uvidíme no, mám na to ešte hodinu a 3 čtvrte skoro.
už som na konci tej ulici Bielska v podstate. No a tu už môžete vidieť krásne historické budovy. No a tam je nejaký bocháč, šteká tam už. Polícia, tu je všetko. To brchal do mňa, ak by ste chceli vidieť. Ale necháme to tak. Tam sa nachádza kostol. Tam sú ďalšie historické potom budovy, vidíte. Je tu toho dosť, no. Takže musím sa dostať na druhú stranu cesty, to je prvá vec. Tu sa nachádza plac Košciony. Tu je asi kostol na námestie tým pádom. Tu sú ešte nejaké tabule. Do vlaku mám ešte necelé 4 hodiny. Takže musím zabrať. Tuto prerábajú nejakú budovu. No budova, no ono to vyzerá ako kostol, nie, nenapadá ma teraz chrám alebo niečo také. Je to veľmi pekné, no. Len ešte stále mi nenabehol internet. Jaj, tak je to škola podstavová, no tak je to škola, no. Máme všeobecne, je to škola. Je to tu len v pouštine, no. Aha, kostol, Ježiš. Ježišový kostol asi. Ježišový, no. Tuto je ten kostol vlastne, hneď vedľa. Už som vás asi dneska stihol presvedčiť o tom, že je toho veľmi veľa. Ešte som neprešiel na meste, ale tam idem akurát teraz. Takže kostol Ježiša, asi tak by som to dal, si myslím. Samozrejme tá ulica potom vedie aj ďalej, ale ja potrebujem ísť momentálne do centra mesta, až potom prejdem vlastne ešte tadiaľto, možno inou ulicou, ale prejdem potom do tej južnej časti. Tam už len park a potom chcem takým cyklistickým vlastne mostom prejsť do Čiech. Takže ideme na námestie pomaly. Tak už sa nachádzam veľmi blízko námestia. Tu vidíte množstvo ďalších historických budov, tam v strede je aj socha, ale neviem tam teraz prečítať, no ale neviem sa tam trepať, není tam prechod k tomu, takže necháme to tak. Tam by mala byť ešte socha svätého Jána Nepomuckého podľa mapy, ale no, neviem. Tuto prejdem na druhú stranu. No a tu naľavo už bude námestie.
máte ešte jeden pohľad na tú ulicu, kde som teraz. A teda to sa ide k námestiu, ale ja si urobím ešte takú mini odbočku. Tu je aj ďalší kostol. Pozrieme sa len trošku semka, ako to vyzerá tu. A tu sa asi nič také, aha, ale niečo tam je. Ježiš, koľko je tu tých budov, pozrite aj tam vzadu, aká je pekná budova. No ja viem, je to zložité mesto, no. No takéto príbe pokty. Ja viem, to je na veľmi dlhé prechádzanie. Vidíte, koľko tu toho je, kebyže to mám všetko prezentovať. A fakt je to veľmi pekné mesto. To som ešte nevidel, to námestie, čo je od nás kúsoček. Možno, že sa k nemu dostanem zo severnej strany teraz. Uvidíme. Milí diváci, tak asi som našiel mestský úrad. Je to táto budova. Je to napísané Úrzad miejský v Čiešine. Úrzad stanu civilného miejské centrum. Tak keby toto neznamenalo mestský úrad, tak to už fakt nechápem tej polštine. Takže toto je pravdepodobne budova mestského úradu. To je aspoň niečo, no. Som pochopil. A fakt, keby toto nebol mestský úrad, tak ja už som mimo úplne. Asi. Počkať. Úrad miejský doľava. To čo je? Hlavne, že tu je tabuľka. Chápete to? Ja nie. Začínam mi trošku hrabať z tohto mesta už asi. Už nech sa vrátim do Českej republiky, lebo tam viem, že to pochopím všetko. Múzeum, tu je ešte zámek, no tak to som už prešiel zámok. To už ma nemusí zaujímať. Tu máme ďalší kostol. Ukážeme si ho. Stade auto. No a idem ďalej k námestiu už. Milí diváci, mám pre vás dobrú správu. Nachádzam sa na námestí. Tak inak hádam znamená námestie, neviem. Len teraz si momentálne neviem priložiť nič, ani keby som chcel. Takže, bohužiaľ. Tu je ďalší úrad, ale to už je nejaký iný. Tuto je Dom národový. Takže asi Dom kultúry. By to mohlo byť pravdepodobne. Alebo nejako, alebo tak nejak asi. No, nenabehol mi internet, nemám pre vás dobrú správu. Ale skúsim to, no, ešte, či by to išlo. No, nejde mi to, bohužiaľ. Neviem, keď som bol na začiatku pri tom zámku, tak mi to ešte fungovalo, ale potom mi to nejako prestalo ísť. Neviem prečo, a neviem to spraviť, ale som hoci ako skúšal a nič. Nechce mi to nabehnúť, tie dáta. Možno keď sa vrátim do Česka, že mi to zase nabehne, ale to už mi bude tak na polovicu pak platné. Revitalizácia Čiešinského rinku, no.
A je to fakt krásná veža. Áno, Dom národový. Nie je to nejaké veľké námestie, ale vyzerá pekne. Je to super. Tam prerába sochu. Stavbár. Mestské centrum, no. Tak toto je mestský úrad, potom ja neviem, alebo zase je to rozdelené na viacero oblasti. No vidíte, tu je zase úrad mestský v češine, rada miest. Mestská rada a mestský úrad, no. A ešte aj mestské centrum. Podľa mňa toto je niečo ako radnica, podľa mňa, niečo také. No to také vyzerá. To aspoň tej češtiny nebolo, ale nič, no. Stále je to tu len v polštine, no. Vidíte, také zámok dajú. Jazyky a ostatok mesta nič. Je to škoda, akože pre návštevníkov aj z vedľajšieho českého Tešína. No a tam je krásny kostol zelený, no tak k nemu sa ešte vyberiem. Urobím vám radosť. Takže námestie by som teda uzavrel, neviem čo by som vám k nemu ešte povedal, nemám veľmi čo, keďže mi nejde internet. A budeme pokračovať pri tom krásnom kostole. Vlastne ja som sa vrátil na tú ulicu, z ktorej som prišiel na námestie. Jaj no. Ale dobre, no aspoň uvidíte tento druhý kostol. Viditeľne pozakrývaný stromami v podstate. Takže nepôjdem k nemu na druhú stranu. Ešte vám skúsim nejaký uhol dať, no. No tak videli ste ho už, no. Ten kostol. Neviem, no je to škoda, že ten internet nechce ísť, inak by som vám vedel všetko pomenovať, ale tak toto neviem. A učiť sa to, no, je to o toľko, že to sa nedá zapamätať. To by som tu musel byť turistický sprievodca už niekoľko rokov, aby som si to pamätal. Tu už môžete vidieť, že sa pomaly blížim ku zámku, ale ja za chvíľočku odbočím do Dava. Tak to ideme riadnou uličkou. Takéto schody. Paráda. Tu už budem zase blízko námestia. A osenka som sa chcel dostať. On som to trošku som to obišiel. Tam je námestie asi, no. Ale to je jedno. Pretože idem takto už dole. Neviem prečo som chcel vystať auto, ale chcel som niečo iné. Inú uličku minimálne. Toto je pravdepodobne divadlo.
Adama Mickiewicza. Tak ste videli tým pádom ďalšiu pamiatku. No sa nachádzam blízko hraníc s Českom, ale ako som vám povedal, tak pôjdem na juh mesta, ale pôjdem rýchlejšou cestou. Nepôjdem popri týchto už pamiatkách, lebo som veľa z nich som vám prešiel, samozrejme nie všetko, ale tých uličiek je tu veľa s takýmito peknými budovami historickými. Ale pôjdem popri rieke Ouše, takže pôjdem stále popri hranici v podstate. A tak sa dostanem rýchlo do parku popri rieke a tam už prejdem potom do Čiech naspäť. No a potom už z toho juhu, už z Českého Tešina potom sa vyšprtám na námestie a možno to takto ukončíme. Možno ak stihnem, tak ešte prejdem jeden park za stanicou, ale uvidíme to už podľa času. Takže tu si ešte odbočím, zase prejdeme k tomu mostu Družby, cez ktorý som prechádzal. Vidíte vlastne, už som tuto pri zámku znovu. Takže som to dobre premyslel, čo mi na to. Táto ulička vedie zas na námestie. Ale už som tam bol, takže odtiaľ to vlastne idem k tomu zámku, odbočím na cestičku popri rieke a tak budem pokračovať. Tak už sa nachádzam na tej ulici, je to ulica Aleja Jana Líska. Tuto sú ako keby ešte nejaké hradby, ale nie, to je plot. Len ho vidíte, vyzerá to tak trošku. Čiešin, Češky, Český Tiešin, Čiešin. Legenda o založeniu Čiešina, no a po polsky, samozrejme. Už to mohli aj po česky dať, keď to je hneď na druhej strane. Mohli sme mať aj históriu, vidíte. Vidíte, takto vyzerá mapa. Vidíte, to história je fakt veľká, je to veľmi veľká. Proste, čo k tomu dodať, no. Sú to super destinácie, proste. Veď tu, na to, čo už vidíte, tieto stromy, to už je Česká republika. Takže fakt sa nachádzame na úplnej hranici štátov. A potom prejdem tým mostom potom. A dostanem sa vlastne na tú druhú stranu potom. Vidíte, tu už je most Družby, Družby. Takže parádička, práve sa na Česko pozeráme. A rieka Ouše. No takže, zatiaľ budem tady o to pokračovať. Ak bude niečo zaujímavé, tak budeme pokračovať aj vo videu. Tuto sa nachádza aj hraničný kameň. Je na ňom Péčko, ako Polsko. Na druhej strane sa nachádza ďalší, ale už český. Vidíte, tá biela tyčka tam. Dal som si menšiu prestávku, dal som si bagetu a môžeme pokračovať. A tu je značená cyklotrasa. To je ďalší výhľad na centrum mesta.
Takže tu ste mali nejaké informácie o aleji. Vidíte, tu sú také rovnaké domy. A to je radová výstavba vlastne. Zase pohľad na Česko. Nebojte sa. Už tam pojedem za chvíľku. A keď tamtým mostom to ešte nebude. Ale už fakt chcem tu byť maximálne do 4. Polsku. Čo je za 24 minút, takže max za 24 minút chcem byť už vonku z Polska. Tu som na ďalšom moste, rozhodol som sa, že aspoň na chvíľočku zase prekročíme hranice. Takže som na českej strane mosta. Tam dole sa nachádza raj dievčat, parádička. A odchádzajú, bohužiaľ. Vidíte, tu je zase granica panstva. Ale ešte ideme na chvíľu naspäť do Polska. Lebo som chcel ísť tým ďalším mostom, nie týmto cyklistickým, čo je ešte trošku južnejšie. Takže ešte bude chvíľku Polsko. A nebojte sa, ešte nie sú 4 hodiny, je 15.42. Takže v pohode to stíhame. Tu máte zase pohľad na rieku Ouše, aj na štátnu hranicu. Proste takéto hranice sú najzaujímavejšie, že len prejdete nejaký most a ste v druhém štáte proste. Aj tieto kačky nám tu pendujú z Česka do Polska a naspäť. Vidíte, pendujú zo štátu do štátu tie kačky, no. To je väčšia sranda ako nejaká colnica, keby tu bola. To len tak prejdete niečo a proste ste úplne v druhom štáte. Sportpark. Park športový. Je 15.45, takže za 15 minút chcem byť už naspäť v Česku. Tu je niečo o rieke Ouše. O, tuto sme. A pokračujeme južnejšie. Tu je ďalšia tabuľa o vtákoch, čo sú na rieke Ouše. No a ideme ďalej. Tuto stavajú nejaké nové ihrisko, nejakú novú lokalitu športovú. No už som videl v diaľke ten most, no v diaľke. Takže už sa blížime. Ale ešte zo pár vecí ma tu čaká okolo mosta. Takže to rýchlo ešte prebehnem. Tak tu už môžete vidieť ten cyklomost, ktorým pôjdem naspäť do Česka. Ale ešte sa tu nachádza jeden pamätník padlých v roku 1942. To som vám ešte chcel pozrieť, ale ja neviem, či to nájdem, lebo mapa mi nefunguje, neukazuje mi moju polohu. No a proste tuto je asi len nejaký les. A neviem, či tu vôbec niečo iné je. Máme 15.56. Aktuálne. Možno, že ten pamätník tu niekde je, ale a vlastne tam je chodník ďalej, no. Stredia, ale ako sa k nemu ide. To by som rád vedel.
A tak slúbil som vám, že vám ukážem nakoniec prehliadky Čiešina park, tak vám ho ukazujem. A je to tu pekné, fakt kľudné. Len by som rád našiel to, čo som chcel nájsť. Boha, kde by ma toto zaviedlo, no. Skúsime to tady auto. Naspäť. Tak uvidíme. Tak dostal som sa naspäť, neviem, nenašiel som to. A už sa s tým nebudem zapodievať. Už sme pri moste. Máme akurát 15:59. No a myslím, že je čas ísť už na most a prekročiť hranice. A zahájiť prehliadku Českého Tešína, ktorú sme už čiastočne zahájili, keď sme prešiel Masarykové sady a Múzeum Tešínska. Ale ešte som neprešiel zvyšné časti mesta. Tu už môžete vidieť tabuľu Čiešin. A to znamená, že už odchádzame. Tu už je tabuľa, granica panstva, zase Ołza po poľsky. Vidíte, tu je zase tabulka. No už poďme do Čiech. Aj som rád úprimne, že odchádzam z Polska. Lebo to nebolo jednoduché. Ale na druhej strane to tu bolo veľmi pekné. Takže to, čo videli oči, bolo fajn. Ale to, čo som minul energie na to, to až tak fajn nebolo. On ma to celkom vyčerpalo, toto mesto. No tu je stred. Takže už som definitívne v Česku, dneska sa už do Polska nevrátim. Videli ste tie tabulky, pekne je to prerozdelené. Tak a už nás čaká len Český Tešín. Hurá, už to bude ľahšie, už budem aspoň rozumieť všetkému, čo tu je. Takže to má svoju výhodu. Vítaj Český Tešín, veľmi rád sa vraciam. Češin má toho viac, ale tu aspoň rozumiem tomu tabuľam, všetkému. Takže je to oveľa jednoduchšie byť na tejto strane. Tak ukončili sme prehliadku poľského mesta Češin a začíname prehliadku českého mesta Český Tešín. Aj keď už sme čiastočne boli aj v Českom Tešíne. Tak ideme na to, tuto sa nám začína park Sikory. Som v Česku, ale dáta stále nemám. Možno ich získam, keď budem trošku ďalej od rieky. Predsa len tu som ešte hneď na hranici v podstate skoro. A už asi nepôjdem veľmi hlboko, odtiaľ to už. By som skôr išiel na tú opačnú stranu, smerom ku stanici. Aby som sa už približoval postupne, aj námestie vám ešte musím prejsť v Českom Tešíne. Ešte je tu aj park na druhej strane trate, no neviem, či to stihnem všetko. Predsa len v tom Tešíne som bol dosť dlho, musím uznať. Ale predsa len je to väčšie mesto ako Český Tešín. Tuto je ďalšia tabuľa. Tuto je z té výročie pochodu Slezského praporu polských legií. A tu je nejaká reštaurácia alebo bufet. Tu je ešte jeden pamätník
Ešte k nemu sa pristavím. Urobím vám ešte túto záber na túto plochu a už pôjdeme na sever smerom k stanici. Tu ešte máme takéto jazierko. Dosť pozakrývané, ale vyzerá to zaujímavo. Ja je to vlastne ako keby zdobnení na tej veže, čo som vám točil v Čiešine. Takže takto to vyzerá ďalej. Ale už tam nejdem. Takže týmto by som uzavrel prehliadku tejto časti. No a idem pomaly naspäť. Nachádzam sa na ulici Vodní. No a tuto môžete vidieť futbalový štadión. Tam vidíte vlastne ďalší kostol, ten vám ešte ukážem. Ešte pôjdem chvíľku tady auto a už potom prejdem asi normálne do ulice, lebo už ma to trošku aj prestáva baviť furt popri tej rieke ísť. Sice už som na druhej strane, ale aj tak, aj tak. Tak, presunul som sa a tu je aj tabula. Na českej strane pozor, státní hranice probíhají hraničným vodním tokem. Sranda. Máme aj kameň zase. Je na nej C-čko. Takže česká strana. Nábřeží míru, ale ja pokoju. V tenisové kurty futbalový štadion a na druhej strane Mozír. Historie. No a tu už to asi ukončíme. Toto chodenie popri. Lebo chcem sa dostať tým kostolom, takže už odbočím na túto ulicu. Doktora Slámy. Aktuálne prechádzam ulicou Dukelská. No sa nachádzam v blízkosti kostola. Tuto to už vedie ku trati. Vidíte, ono od rieky Oušek trati je fakt kúsok, čo sa týka po šírke. Vidíte, je to táto ulička iba a už som vlastne blízko stanice sa nachádzam už celkovo. Kebyže chcem, tak som za 10 minút na stanici. Ale ešte, samozrejme som neprešiel ani zďaleka všetko v Českom Tešíne. Chcel som sa vybrať aj za trať, tak dúfam, že sa mi bude chceť. Lebo už, ako sa mi dochádzajú úsilí na to. To je nejaký autosalón. Track centrum, no. Hej, stoja tam, no. Nákladiaky tieto. Cisterny. Miešače. A tu už môžete vidieť ten kostolík. No je to evanjelický kostol. Ale možno vám o ňom niečo nájdem. Aspoň o niečom, aby ste mali info, ale
Neviem, či mi to nájde, keď mi nejde internet. Uvidíme. Tak bohužiaľ, nenašlo mi to. Myslel som si, že to možno pôjde, ale... Dáta sú dáta, no. To je nepríjemná vec, keď nejdu. A keď ich človek potrebuje akurát. A vidíte, Slezská cirkev evangelická. A to je všetko, čo sa o tom asi dozvieme. Ale kostolík pekný. Takže môžeme ísť ďalej. Tak tu už je ulica Střelniční. No a po tejto idem ďalej. Po Havlíčkovej ulici. Ktorá ma už dovedie na... námestie Československej armády. Takže uvidíte aj centrum Českého Těšína. Som zvedavý, ako to bude vyzerať tu. Na tejto strane, už som chcel povedať na našej strane. A však v podstate skoro aj áno. Vidíte, tam je rovno aj výhľad na stanicu. Viem, že stále sa pohybujem v blízkosti stanice. A ideme k tomu námestiu. A už sa nachádzam na námestí Československej armády. Máte akurát výhľad na mestský úrad. Dovolím si tvrdiť, že tu majú možno aj lepší ten mestský úrad ako v Čiešine. Krajší mi príde taký. Podľa toho, no ktorá tá časť, no ak tá na námestí, tak to mali lepšie oni, lebo to vyzeralo trošku. No akurát, zase no, porovnávať to, je to iné. Ale aj toto je veľmi pekná budova, si myslím. Pekný reprezentatívny mestský úrad. Aj plocha je veľmi pekne spravená. Fontány. Takže ani sa to veľmi nedá porovnávať. Obidve tie námestia vyzerajú veľmi dobre. Aj tuto je to veľmi pekne upravené. Aj budovy. Áno, v tom Polsku bolo to historickejšie. Kľud musím uznať, takže možno aj preto bolo trošku krajšie to o Češine, ale čo sa týka upravenosti, je to úplne to isté. A jedno aj druhé je veľmi pekne spravené. Takže som spokojný aj s týmto námestím. Veľmi spokojný. Tu je to možno trošku kľudnejšie. Takže možno som spokojnejší na tejto strane. Pred druhou svetovou vojnou bol už svedkom spoločených protestov Čechov a Poliakov proti fašizmu. 3. mája 1945 vítalo mesto rudú armádu osvoboditeľov. V roku 2004 bola zrealizovaná za spolufinancovania Európskej únie Čova mesta Českého Tešina a rekonštrukcia námestia. 2004? To už je dosť dlho. Aha, že by tuto sme našli informácie o meste, ktorý bolo v paráda. Ježí Čanovský. Reaktivujeme to dotykom. Takže kde ideme? Informačný centrum. Virtuálny prohlídka. Kalendár akcií, web mesta. Asi toto, nie? Jaj. Ale to teda nepotrebujem radnicu, ja potrebujem históriu mesta, kde to nájdem. Tak skúsim domček. Virtuálny prohlídka, no. Web mesta, informačné. Ale čo ja viem, čo z toho mám dať? Kalendár akcií, nie, no tak informačné centrum skúsime. No aj tak to je ono, to je presne to, čo som mal ja na telefóne. Toto som vám chcel presne čítať, takže
historie a památky, historie města. Tak tu vám to takto rovno ukážem celé. Dúfam, že vám moja ruka nezavadzala. Vám to ešte takto skúsim vrátiť. Historie mesta. Památky, aha. Hneď vám ukážem. Vidíte, koľko je toho. Však to nie je dolistovať, pozrite koľko je toho. Ja neviem, kde to všetko je vôbec. Takže videli ste aj pamiatky, tak aspoň narýchlo som vám to prelistoval. Tu je asi všetky pamiatky. No tak to je zároveň aj radnica, tento mestský úrad. Samozrejme železničná stanica. Pochádza z roku 1889. Dobre, dáme domček. Tak videli ste históriu Českého Tešína a celkovo asi aj, neviem či aj o Polskom to nebolo, ten začiatok. No to dosť súvisí no, práve s Tešínom, takže no, je to v podstate podobná tá história, úplne rovnaká. Až po rozdelenie týchto dvoch miest. No dobre, tak pokračujeme ďalej v prehliadke. Tuto môžete vidieť Kino Central. No a tu už môžete vidieť zase kolajisko železničnej stanice. Tam je aj Vectron, správa železnic. Vectron je rušen pre tých, čo nevedia. Tento modrý. No ešte, ak stihnem, chcel by som prejsť ešte asi dva kostoly a park. A už tým pádom by sme to ukončili potom. Vidíte, tu je ten rušeň. Aj s meracím vozom. Železničný svršek. Takže musím ísť teraz popodstrať na druhú stranu. Ale túto časť ste už videli, takže budeme pokračovať na druhej strane železnice. Tak už som na druhej strane. No tu všade sa dá ísť odtiaľto. Chotebus, to je dobrá dedina. Dobrá dedina. Havížov, Tierlicko, Stanislavice, Mistrovice, Ostrava Karvina, Centrum. To už máme za sebou. Taký, teda jedno kino nás čaká a kostol, nie dva kostoly. A fakt tá stanica, tento výhľad, to sa mi asi páči najviac. Vyzerá veľmi pekne. Proste ja tento výhľad nedám dopustiť na tie budovy proste. Ako je to obklopené tá stanica. Pekne. Takže za to fakt klobúk dole, ako to vymysleli. Tí, čo to stavali všetko. Že to pekne zapasovalo. Odtiaľ to máte ďalšie výhľady. Na tie budovy vzadu. No už ani nie, ale ešte trošku hej. Aktuálne už idem po ulici Ostravská. Tomu kinu. Neviem osobne ako vyzerá. Lebo proste mi ešte nejde stále ten internet. Ale uvidíme, necháme sa prekvapiť. Už je tak tma, no. Už sa horšie zaostruje, čo? Ešte stále pokračujem po tej ulici. Máte ešte výhľad.
Už je to zamračené, no už. Ten obraz možno nebude občas taký kvalitný. A ešte mám vybitý telefon, tak neviem, ako to bude vyzerať. Akože, keď to točím, vyzerá to hnusne a keď sa na to pozerám, tak to vyzerá normálne. Asi šetrí baterku takto ten telefon. No a tu sú viac menej iba paneláky. Tu ako keby začínalo také menšie sídlisko. No v tejto časti je v podstate len sídlisko. Ale už za chvíľu budem pri tom kine, od ktorého sa stočím smerom ku kostolu a k parku. Tak ja už som v cieli, teda na ďalšej zastávke. A nie je to nakoniec kino, som sa pomýlil, je to Tešinské divadlo. Česká scéna, scéna Polska. A uznajte, že takúto budovu som nemohol predsa vynechať. Tak som si to dal do plánu a chcel som to aj splniť. Takže odtiaľ to už len ku kostolu a potom k parku a odtiaľ už na stanicu. A dúfam, že to do za hodinu to chcem stihnúť, aby som stihol teda. Už je to asi zrejme rozhodnuté, že video ukončím už tuto na stanici v Českom Tešíne pred odchodom domov ešte. Lebo už aj tak mám 93% plný mobil, 94% už hádam aj. Takže už žiadna cesta späť nebude, nebojte sa, tešte sa. Už len dokončíme Český Tešín a vy už budete mať Fajrond. Ja ešte nie, lebo idem ešte domov. Tých 179 km čkoľko, asi tak. Tu sa nachádza pamätník letcom z Tešínska, padovým v letoch 1938 až 1945. A tu je zás letcom prvej československej zmiešanej leteckej divízie padovým v bojích o Moravskú bránu roku 1944 až 1945. Bojovali za slobodu Československa. Takže tento pamätník bol v podstate ako bonus, lebo som ho nemal na mape zobrazený. A neviem, možno som si to nevšimol, alebo tam nebola žiadna značka, že to tu je. Ale všimol som si ho a máte ho vo videu. Takže ďalšia zastávka, kostol. A už sa nachádzam pri tom kostole a je to kostol na rozvoji. Ale viac, bohužiaľ, neviem teraz zistiť z toho internetu. Pri ňom žiadna tabulka asi nie je, takže akurát, že ho vidíte, no to som vám mohol teraz poskytnúť. A hlavne keď si otvoríte tú stránku mesta, tam je úplne o každej tej pamiatke, čo ja som vám to listoval teraz, takže určite tam bol aj tento kostol. Len teraz to nejde, teda to stále. Už podľa mňa mi už ani nenabehnú dneska. Keď sa vráti možno na Slovensko, mi už pôjdu. A bohe, či mi to vôbec pôjde. Zvykne mu takto zatrepať občas. A bohe, mi to išlo a teraz mi to nechce ísť, no, nechápem. Kde ešte mám dáta? Nevadí, no. Pozrieme, čo je na tejto tabuli. O, nič, to nie je nič. Evangelický zbor na rozvoj. Tak je to potom asi evangelický kostol. Tu ho ešte máte z takéhoto uhla. No už nás čaká
Posledná vec a to je Svibický lesík. Ešte musím ísť trošku južnejšie k nemu. K tomu parku. Teda aj park, aj lesík je to. No máme, koľko? 17.15. Potrebujem byť za 3/4 hodinu na stanici, aby som vás stihol spraviť ten koniec videa. Takže musím si ale že riadne švihnúť. Z toho parku fakt vidíte možno jeden záber, ja sa nestíham už. Nebudem chodiť po celom už parku. Už mám na to málo času. No za nejakú hodinu 10 mi ide vlak, neviem teraz presne, kedy mi ide ten vlak. Ja pôjdem na stajicu a Rychlík, Kysučan, Smiech, Žilina, pripraven na odchod, ja už budem akurát kúkať, ako odchádza. Tak tu strávim noc asi. Nejakých 18.26 asi sa mi zdá, že ide. Ale pre istotu chcem byť o tej 6. na stanici, maximálne 18.05 alebo 18.10 je už taký čas, že už tam musím byť. Tu ešte jeden pohľad na kostol. Ale že to stále iba takto rovno. Za chvíľku by to malo byť už. Tak dúfam. Tak tu môžete vidieť ulicu Frídecka, tu je Albrechtova strední škola Český Tešín. No a na tejto ulici je už ten Svibický park. Za chvíľočku by mal byť do ňoho vstup. Fakt ja len vstúpim do ňoho, pôjdem pár krokov. Urobím vám záber, aby ste videli, že tu majú takýto parčík. No a pôjdem už na stanicu potom. Pravím, tie 2 hodiny mi strašne chýbajú. Čo mi zdrhol ten vlak v Žiline. Minule som ho stihol, ale teraz sme veľa meškali, tak nás už nepočkal Kysučan. Ale to je vlastne ten vlak, ktorý idem teraz domov. Tak dúfam, že nebudem meškať. Lebo v Rutkách to mám rovnako, ak prídem neskoro, nepočkám ma zase Fatran na stiať. Takže budem musieť ešte hodinu čakať. Normálne by som mal prísť domov 21.30. Ale môže to byť kľudne aj 22.30. Tak potom držte palce. Nech to stihnem. Ja na to prípadne môžem ďalšie reportáži povedať, ako som dopadol cestou domov. Ale ja dúfam, že dobre. Tu ešte materská škola. Veľmi, keď už mám tie 2 hodiny naviac, že som tu už 9.30 dačo. 9.34 alebo 9.35 asi. Namiesto 11.35, ako som prišiel zhruba. Dokonca neskôr, bo plus meškanie. Asi 5 minút. Tak by to bol úplne kľudok, kľud, pohodička. Nemusím sa toľko nahliť, ale fakt teraz musím ísť už tak, že rýchlo chodiť a menej rozprávať. Neviem, ako ďaleko ešte musím ísť, uvidíme, no. Tak už som našiel vstup do Svibického parku, nachádza sa hneď vedľa tejto veterinárnej kliniky. No už ideme chodníčkom. Ja im pôjdem len kúsok, uvidíme. Máme 17.22, tak nejakých... No, keď odídem 17.30, tak by som to mohol stihnúť do 6. na stanici. Takže maximálne 8 minút si nechám. Nepôjdem nejako ďalej, len túto trošku zájdem, nech je aj nejaký výhľad na okolie tohto parku. Takže budeme pokračovať trošku ďalej. Tu sa nachádza ešte nejaké menšie futbalové ihrisko. No a tu ešte aj malé jazierko. Tak vám ho ukážem. No a takto to potom vyzerá ďalej v tomto parku. A mi potom ďalej aj Svibický lesík z toho parku. Ale to už vám dnes neukážem. Lebo to nestíham. No, jazierko, no neviem ako by som to nazval. Zarastené je. Voda tiež taká, no, hnus. A zase, no, čo ja viem, tá každá, no, zaujímavá.
No dobre, tak to by bolo zo Svibického parku asi, preba to bolo čo? Šale, nepreháňaj to kačka, čo robíš? To by bolo asi všetko zo Svibického parku. Videli ste aspoň začiatok, kúsok z neho, aj tento, no toto jazierko. No a idem už na stanicu. Aktuálne je 17:29, priznávam sa, trošku skôr som odišiel z toho parku, aby som mal viacej času. No a tu je ešte stredisko voľného času AMOS, Český tešín príspevková organizácia. Tu som pri tej škole, čo som vám ukazoval. Na táto ulica nás vlastne dovedie priamo pod, tu, pod ten most železničný. Alebo môžem ísť potom nejako podchodom, mal by tam nejaký byť na stanicu. Tak uvidíme. Na stanici vám aj potom poviem, koľko som presne prešiel. Ale bude to viac ako 20 km. Lebo keď som sa naposledy díval, mal som prejdených prešiel 17 km, ale to už je dobrých. Viac ako... To už je viac ako hodina. Čo som to pozeral, takže za ten čas som už presiahol 20-ku isto. Tak uznajte, aj keby to bolo len 20 km. Prejsť po dvoch mestách, toľko je slušné číslo, si myslím. Síce už bolo aj viac, ale vzhľadom k tomu času, aký som mal, bolo 7 hodín. A nie, stále som kráčal, samozrejme aj natáčanie treba rátať, tak je to celkom slušné číslo. A to neboli ľahké mestá dneska toto. Fakt som si vybral dosť ťažké. Toto chcel ísť aj so mnou jeden kamarát, Juro, ale na toto by som ho nezobral. Vlastne ten, čo bol so mnou v Trenčíne, ak ste videli Trenčín, tak viete, o koho sa jedná. Tu ešte gymnázium Jozefa Božka. On chcel ísť aj Třinec, aj Český Těšín. Ale do Třince ho zoberiem, ale toto som si povedal, že to pôjdem radšej sám, lebo toto je dosť veľké. Jemu sa aj tak bude dať až po 8. auguste. Takže potom ešte podnikneme Třinec a uzavrieme tento smer týchto 5 miest. Ale vlastne aj Ostravu tam mám, takže 6. Ale možno, že ešte pôjdem niekedy do Ostravy natáčať. Veď celé je to veľké mesto. To je pohľad na ten kostol, čo som vám točil. A ideme ďalej. Toto mi najprv prišlo ako synagóga trošku, ale je to bratská cirkev. Nakoniec. A teraz vám ešte ukážem jeden z najkrajších výhľadov dneska. Ale tentokrát to nebude akože výhľad dole, ale výhľad takto, na okolie. Je to pekné, čo myslíte? Tam ide akurát asi expres Ostravan, alebo je to rýchly Kysučan, neviem čo to je. Ono to má rovnakú súpravu. To bude asi Ostravan. A vidíte krásny výhľad aj na Čiešin, na železničnú stanicu, no trošku vidno okraje. Aj tam hore kostol vidno. Tam prechádza ten vlak akurát. Takže nádherný výhľad na okolie. No a toto je zrejme autobusová stanica. Takže to je jedna z posledných vecí, čo vám dnes ukážem. Tu by mal byť niekde podchod, ale neviem. A tam sa mi zdá, že asi je. Takže tadiaľ by som mohol ísť a môžem si to takto skrátiť v podstate. A budem môcť aspoň skôr ukončiť video. Pozrieme sa, kde všade aspoň jazdia autobusy odtiaľto. No, áno. Český Tešín na autobusové stanovište. Ja vidím, že na obrazovke to nevidíte.
Tu sú Horní Tošanovice, Český Tešín, Svibice, Slovenská, Český Tešín, železničná stanica, Třinec, autobusová stanica. Tam je zase Český Tešín, Svibice, Havížov, zase Třinec, Karviná, Český Tešín, stanica, Těrvícko, Český Tešín, Český Tešín, no. Většina je Český Tešín. Takže paráda. Bíla je tu ještě. A fakt pěkně je to upravená, je ta stanica. Takže palec hore. Tak tu už je stanica blízko. No už pojedem do tohto podchodu a na stanici už budeme pokračovat. A tam to aj ukončíme pre dnešok. Tak tuto stojí osoba do Ostravy Svinova a tu přišel další osoba do Ostravy Svinova. To čo je? A možno každý z inokade, ale bohe. To nemám odkiaľ vedieť. Ale tak už som na stanici, ako vidíte. V našom cieli dnešnom. Tým pádom ukončujeme aj prehliadku Českého Tešína. No a ešte vám ho samozrejme natočím, na to ešte pamäť mám. Nějaké 2 GB ještě mám, takže by mi to mohlo vyjít. Ještě mám 2 minuty do odchodu, to stihnem. Hádám dopredu se dostat toho vlaku. To nám jde třetí vlak. Asi každý jde inokadiaľ ten vlak, no. Ja aj tento ide cez Havížov a ten pôjde možno cez Bohumín. Hej, Detmarovic tam vidím. Áno, ten ide cez Karvinu, Bohumín, Ostravu a tento ide cez Havížov. No dobre, idem na opačnú stranu toho vlaku. Tu máte výhľad na to krásne okolie, na tie budovy historické. Úplne vyzerá to, ako keby sme boli v nejakej Prahe alebo kde. Ako veľké mesto úplne. Lebo takto presne v centre mesta tú stanicu takto dali. A vyzerá to fakt dobre. Páči sa mi to takto. No a tu máme dva vlaky vedľa seba, presne. Vyzerá to zaujímavo, ale jeden z nich už teraz odíde. Tuto máte pohľad na historickú železničnú stanicu. No, tu nám už odchádza prvý vlak. A ten tu končí, takže on asi len posunovať ide. Na nejakú inú kolaj. No a ešte počkáme si, nech odíde tento. A fakt úžasná stanica, krásne. Aj krásne mesta som dneska prešiel. Už to neviem koľký krát vravím, ale na zhrnutie nič lepšie povedať nemôžem asi. Ale ešte by som vám mohol akože vestibul stanice ukázať, čo myslíte? Keď je to taká krásna stanica, tak by som ju rád videl aj znútra. Čo vy na to? Tak dúfam, že mi na to ešte vyjde pamäť. Však na to nepotrebujem veľa, stačí nejakých 30 sekúnd, aby mi ešte vystačilo. Lebo konečne príhovor aj takto čím druhým telefónom. No dobre, tak idem na to. Ideme do vestibulu a potom to už nejako ukončíme. Ešte som vám chcel aspoň kúsok tohto váčika ukázať.
No dobre, malá ukážka stačila, ideme do vestibulu. Tak už sa nachádzam pred staničnou budovou. Čo vy na to? Ideme to zmeniť znovu? Češi na český Tešín. Dáme druhé kolo. Ale nie, čo ste. To by som už nechcel. Ako neviem, že sa mi tu nepáčilo. Hej. Páčilo sa mi tu, ale už by som to nechcel dobrýkrát dneska chodiť. Možno, že sem zavítam on tak niekedy. To sa ešte uvidí. A tuto je vestibul vlastne. No, ale toto vyzerá veľmi pekne. Košice. Friedrich Minister, aj tam by som mohol ísť niekedy, to zase tak ďaleko nie je odtiaľto. Môj je tento. Rýchlik 349 do Žiliny. 18.26 z 3. nástupišťa. Ešte pôjdu nejaké vlaky, no pred mojím. Ale tie už vám asi nebudem točiť. Uvidíme. Už mi asi, už sa mi nebude chceť. Akurát si ich odfotím. Takže vestibul stanice. Veľmi pekne porobený, moderný celkom. Teda stará budova, ale na moderný štýl. Máme mapu Česka. Kde sme? My sme tam. No ešte si ukážeme stanicu Stadialto a už budeme robiť konečný príhovor. A si dám ešte posledný pohľad. Stadial. No dobre, ešte zapresuniem tamto zo striežky trošku vonku a to bude posledný pohľad. Tak oni tu majú prosím pekne aj 5. nástupište a to je toto. Vidíte, tam končí táto koľaj. A odtiaľ tu vlastne chodia vlaky na Friedrichmístek. Sam ja som najprv neveril, že odtiaľ tu ešte chodia vlaky. No áno, na Friedrichmístek, no. Ja som sa čudoval, čo tu tie závory robia, že čo za manipulačné koľaje sú to tu a sú tu a to je trať na Friedrichmístek, no. Vlastne ale dá sa dostať do stanice, vidíte. To len táto jedna vlastne tu končí, táto odbočná. Takže pochopil som celú stanicu Český Tešín, ako to funguje. Tam je vlastne nákladná časť, no je to trošku podobné ako v Trnave. Že tu máte vlastne osobnú časť. Tu sú výhybky, potom sa toto rozšíri a tam začína nákladná časť. Takže je to dosť veľká stanica. A by ma zaujímalo, koľko aut denne prejde cez toto priecestie. Možno na prstoch dvoch rúk by sa to dalo spočítať.
A pekné výhľady na stanicu sú odtiaľ to aspoň. Takže som si toto aspoň lepšie popozeral, aj tieto koľaje, všetko. Takže to je také tiché miesto toto celkom. Sa mi to páči, aby som to aj celkom konečný rozhovor rád urobil. Koľko mám na to času? 26 minút presne. No a zase riskovať to, no na odtiaľ nástupište mi ide vlak. Nie, pôjdem normálne naspäť. Nástupište, tam to dokončíme. A bude dobre. No dobre, takže natáčanie týmto telefónom končí. A už uvidíte iba môj ksicht, ktorý je už zbombardovaný z dneška. Tak, ideme na to. Tak, tu už ma vidíte. Nakoniec som tu zostal, robím to tu. Tu je aspoň kút, nie je tu veľa ľudí, takže to môžem dokončiť. Tak poďme k tomu najprv, koľko som dneska prešiel. Je to 22,23 km. Je to trošku menej, ako som prešiel v Stupave, sa čudujem celkom. Tam bolo 24,4, dneska 22,23. Ale podľa mňa veľmi pekný výkon. Prešiel som to veľmi veľa, postihal som hlavne väčšinu, čo som chcel. Fakt, bol som v každom tom kúte, ktorý som si naplánoval. Takže mi to aj vyšlo na tých 7 hodín. No, no tie 2 hodinky, keby tam boli, tak by to možno bolo také obsiahlejšie. No, neviem, obsiahlejšie. No, nemusel by som to tak ponáhľať. Možno by som aj viac vám o tom povedal, keby mi išiel internet. No, to je zase druhá vec. No, tak vám poviem aspoň základ o tom Českom Tešine a Čiešine. Takže je to Český Tešin, najprv začneme. Len také základné info, nebudem vám už históriu hovoriť, lebo už som vám ju listoval tam na námestí v Českom Tešine a no už proste aj na tých tabuliach o tom bolo dosť, si myslím. Takže je to Slieske mesto v Česku v okrese Karviná v Moravskoslieskom kraji, to ste videli aj na tabuli pri štátnej hranici v blízkosti hranic s Polskom, to sme sa presvedčili aj sami však. Má presne 25 000 obyvateľov, to som vám hlavne chcel povedať, koľko majú obyvateľov tieto mesta. Na to by stačilo, ja som vám hlavne toto chcel povedať, základné info. No a Čiešin. Je to historické mesto v Poľsku, v Sliezskom vojvodstve, v okrese Powiat Čiešiński. Takže je to Tešínsko v podstate, metropola Tešínskeho Sliezska. No a má 35 567 obyvateľov, takže vidíte, Čiešin má o 10 000 ľudí viac ako Český Tešín. Takže preto som sa vlastne aj v Čiešine držal dlhšie, lebo bolo historickejšie, bolo tam toho viacej na chodenie. Nemám že aj v Českom Tešine bolo dosť chodenia, bolo celkom, bol som tu viac ako 2 hodiny. Ale 5 som bol vlastne, no viac ako 4 som bol v Čiešine a nejakých 2,5 som bol v Českom Tešine, takže ten pomer sedí k tým veľkostiam tých miest. Dobre, tak už by som to ukončil. Ja 18.07, za 19 minút mi príde už ten rýchly Kysučan, čo som spomínal, do Žiliny. Potom idem zase do Vrútok a domov. Bože, nechce sa mi. To je hrozné, to prestupovanie. Keď boli Fatrany, Ostrava zvolen, tu nastúpim, vystúpim doma na Sliači a bol by pokoj. Už dneska je to trošku komplikovanejšie. Ale nevadí, no. Ja som celkom spokojný s dnešným výletom. Neviem, ako by ste to odnotili vy. Bola aj celkom sranda, si myslím. Občas som sa dobre zamotal. Takže to je podstatné, že tie posledné reportáže už sú celkom veselé konečne. Aspoň sa ich snažím tak robiť. Takže, tak. Uvidíme, kde to bude na budúce. Už dúfam, že to nebude takýto horor ako dneska. Lebo proste na posledný júlový deň si nahodiť niečo takéto. Ale veľmi som nemal na výber, keďže ešte stále je pokazený notebook otcov, ktorý potrebujem na kopírovanie videí. Lebo dneska to nestihnem skopírovať, takže zajtra nikam nejdem, ale zajtra má byť aj tak škaredo. Takže tak. A už potom v stredu by som mohol ísť na ďalší výlet. Uvidíme, kde to bude. Takže necháme to zatiaľ otvorené. Od zajtra máme august, začína druhá polka leta v podstate. Letných prázdnin a celkovo aj môjho letného albumu. Ešte možno v septembri nejaké to video natočím pred školským rokom prvé 3 dni, tak uvidí sa, či to vyjde. No tak je to také zamotané na tento rok. S tými dievčatami, čo som vám vravel, no trošku sa to dosť komplikovalo. Jednej sa nedá
A ta druhá, to nebudem komentovať. Z toho sa nedá dohodnúť pre istotu. Takže ešte mám v zálohe, no v zálohe, ešte v pláne bude. Jednu mám v podstate skoro istú, takže uvidíme, no. Takže dúfam, že aspoň z tých dievčat niečo bude, aby ten fakt album mal zmysel. Keď som to už takto nazval a zrazu by tam nebola žiadna baba, takže bolo by to také, no, nesplnený cieľ môj. Takže nebol by som veľmi spokojný potom s týmto letom. Tak uvidíme, necháme to otvorené. Čo bude, bude. Dúfajme, že to všetko vyjde v auguste. Že bude úspešnejší ešte ako ten tu júl. No uvidíme, no. V júli som bol dosť veľká s novými ľuďmi, aj čo ste nevideli. Aj s tými, čo už boli na videách, takže tak by som to asi uzavrel. Dobre, tak mi teda držte palce, nech stihnem ten fatrán vo vrútkach. No a vy sa zatiaľ majte, ak sa vám vrútkaž páčilo, dávajte lajky, komenty, odbery, no a my sa vidíme zase v blízkej budúcnosti. Tak zatiaľ sa majte a užívajte zbytok dňa. Čaute.